Tak v prvom rade gratulujem Superovi k víťazstvu. Dneska to bude v podstate z mojej strany jednoduché. Máme, prišli sme sem s 15 hráčmi, z toho 12 bodov juniorov. Do základu hrali možno nejakí traja hráči. Nehovorím to prečo, že by som dostal nejaký dehonestovať ten náš výkon, alebo celkový ten výkon. Z jednej strany som spokojný, lebo tí mladí sa nestratili. Myslím, že sme boli v niektorých fázach hry vyrovnaní s Superom. Kúsali sme, mali sme tam aj golové šance, tie sme nepremenili. By som povedal, že ďakujem brankárovi. Možno sme boli dostať dva boli menej, takže na jednej strane spokojnosť. Myslím, že pre nás asi sezóna už nejak skončila. Dohrávame to s juniormi. Na stiele postavím už trošku niekde iné. Takže, tak jak som začal, gratulujem Superovi a prajem tých ďalších zápasov, aby sa im čo najviac darilo.